Košiciach dnes označili upozorňujúcou tabuľou prvý strom, v ktorom našlo ukryť viac ako 100 netopierov. Tabuľa upozorňuje na to, že o strom sa treba starať so zvýšenou pozornosťou, keďže ide o prirodzené ukryty týchto zákonom chránených živočíchov. Ďalším označeným má byť strom v Hlohovci. Tabuľu osadilo na strome v Mestskom parku Anička občianske združenie Spoločnosť pre ochranu netopierov. V dutinách mohutného jaseňa zimuje viac ako 100 netopierov druhu raniaka hrdzavého. Upozorňovacia tabuľka slúži na to, aby sme boli kontaktovaní v čase, keď sa plánuje zásah do stromu. Nie, aby ten strom bol na veky vekov zachovaný, ale aby tie ochranné opatrenia, tie ochranné rezy boli vykonané v čase, keď kolónia nie je prítomná. Podľa občianskeho združenia ide o vzácny nález, lebo v dutinách iných stromov sa nezvykne vyskytovať viac ako 20 netopierov. Tieto netopierie dutiny stromové sú prirodzené ukryty pre tú živočíšnu skupinu. Ako náhle nám ubúdajú v krajine, viac máme tlak od tých živočíchov, že sa usídľujú v panelových domoch. Tento výskyt je prakticky nežiaduci zo strany verejnosti. Tabuľu osadilo združenie v spolupráci s Košickou správou mestskej zelene. To bude nejaké upozornenie, povedzme, pre našich nasledovníkov, že tento strom je tam dôležitý, že sa treba o ňo starať so zvýšenou pozornosťou. Občianske združenie chce v označovaní drevín s úkrytom pre netopiere pokračovať. Ďalší má byť strom v Hlohovci. Lenka Bodová, RTVS.